Ale tak do prčiče, bežkár sa obehne, ne? Však my sme tu zastavíš, keď sa normálne z Bratislavakmi a poradili, vieš, do Rakúska. Pohoda u Papouška. Aj vím, natáčam. Keby bylo jak dneska zákrát. Dá ťa na YouTube, Vlado, povedz niečo svietu. Niečo mu... Svietu. Vlado negovor, to sa potom vymaže. Keď sa neozveš o 10, tak nejde. Ja nemám ani boty, ani... Keď povieš blbosť, to sa vymažil. Tady Šišo vylel vodu, pivovú. Ja si myslím, že áno. Samo toto akože došlo dneska. Na bežkách. Dobře, no. Tak dobre, keď bude dúfam, že nebude snežiť, lebo to stole za nári. Dobre, no. Cítim sa tak príjemne. Dobre si, tak zašportovať normálne sa ostať. Dáme si tú osmičku. Pojevanú. Dáme osmičku. Víš, že je tam aj jedna osmička. Jasné by na tom internetovém sviete. Trojka, peťka na večer, tak som to bol viedol. Víš, jak vypadám v tej čepici? Osmička tam není. Konečne to v pondelí. To dosť malé. Že sú tam 3. Však dvojka, trojka a peťka. Co to je dvojka, trojka, peťka? Nie je osmička, žiadna. Nie je osmička. Dáme si 2 peťky, 3 rumy a Rum ide. Dáme si 3 peťky, no ty si odborník. 2. 3 rumy som povedal 2. Čašnická u Papouška na YouTube. Fakt, jak dlho to bude natočené? Nech si ju pamätáme. No, nech si pamätám. My už sem chodzíme 10 rokov. My sem chodíme iba kvôli tebe. Nech si to evidujeme. My sme vedeli, že raz to hodí. Ani to si nesekne, nepohne. Že kvôli tebe sa... Dobre, Vydečíka. Dala čárečky niekde inde mimo. A ona je Demil. Čo robila. V Amerike potom je v Austrálii, teraz sedí doma asi. Vedľa Vikina niekde. Vikinovi cukalozní, to je.